štúdiu BBFM rádia so mnou sedí človek, ktorého pozná azda každý fanúšik aut ako na Slovensku, tak aj v Česku. Rasťo Chvála, vitaj. Ďakujem pekne, ahoj, som rád, že môžem byť zase v Banskobystrickom rádiu. No, a ty už máš históriu teda s Banskobystrickým rádiom. Nebudeme úplne menovať, že ktorým, každopádne už ty máš nejaké skúsenosti a veľmi príjemne si ma prekvapil tým, že si všetko vedel. Prosím ťa, prvá otázka, že čo to znamená, keď je niekto autičkár? Aby sme si to tak zrovnali. Asi je tam rozdiel medzi autičkárom a užívateľom auta. Čiže autičkár je taký užívateľ auta, ktorý má tie autá radšej ako bežný dopravný prostriedok. Čiže, ja neviem, venuje tomu pozornosť, číta si o autách, alebo to svoje auto si nejak vycipká, čiže človek s takým nadštandardnejším vzťahom k autám. Kedy si sa ty stal autíčkárom? Teda, ak ťa tak môžem nazývať, vedel si, že budeš robiť s autami ešte keď si sa hrával doma s hračkárskymi? Áno, akože mne z tých aut prepínalo od mala, jednak rodičia mi to povedali, že to tak bolo. Ja hovorím takú príhodu, ja iba skrátim, že brat bol bežec, je o hodne starší odo mňa a vozil ma v kočíku a spájal tieto dve veci, že mal ma kočíkovať ako mladšieho brata, a zároveň mal aj trénovať behať. Tak behal s kočíkom a ja si myslím, že tam došlo k tomu zásadnému, že nejak som mal rád dynamiku, dynamický pohyb a skladal som si káry, keď som bol malý, neboli možnosti motora, tak sme mali len také drevené. Tak asi áno, asi som sa nejak narodil s tým, že som to mal rád. Po staromocovi aj môj strýko bol autičkár, takže to sme mali v rodine, ale nikde v rodine sme nemali niečo také, že autoservis, niekto by pretekal. Absolútne tento svet bol odo mňa ďaleko. Čiže ty si doslova v kočiku už zažíval rýchlosť ako nie každý iný. A vonia ti benzín? Ako vonia, to je pravda, ale ako s každou arómou a vôňou, keď je jej príliš veľa, tak už ti potom môžeš všeličo vidieť. Takže aj to treba tak akože triezvo, že mám rád vôňu benzínu, aj spálenú v pretekárskom aute, ale zároveň som otvorený tomu, že sa môžeme pohybovať aj, teraz stresnem, silou vetra, alebo čo, že som otvorený veciam. Nie je to tak, že by som mal fetovať benzín. Počúvaj, aké bolo tvoje úplne prvé auto a koľko si mal vtedy rokov? No tak toto nevyznie, ako keby som bol veľký autičkár, pretože prvé auto bolo rodičovské, bola to Škoda 100, a na tej som sa učil šoférovať a vlastne prvé auto bol Ford Fusion, aj keď to sme tak čiastočne s otcom financovali, ale úplne prvé vlastné bol Renault Grand Scenic rodinný, pretože už som mal skôr rodinu, a musel som sa týmto veciam prispôsobiť. Takže až na staré kolená som si kúpil auta také športové alebo niečo také for fun. Ale už napríklad ten Grand Scenic som si v tom čase vybral na základe toho, že už som auta testoval. Hej, dovtedy sme mali ten Fusion, už nám bol malý, potrebovali sme niečo väčšie a zase, hoci som testoval auta a na nich som vedel prepravovať aj rodinu, ale to bolo vždy tak, že nie je, to je také akože kostrbaté. Takže prvé moje auto bolo rodinné a 7-miestne. A čo hovoríš inak na to takto spätne? Bolo to dobré auto? Určite áno, ešte behá v susednej dedine. Práve každá tá automobilka má takú svoju vlnu, že niekedy akože by som povedal, je tak na vrchole a ja vždy tak z toho vyzobávam. Keď mám ten pocit, že bolo to super auto, bol to benzín 1.6 hladký, to znamená, že nekomplikované zimné štarty. Aké prvé auto by si odporúčil dnešnému mladému chalanovi? Čo má teda, berme tak, že má istý rozpočet, nie veľmi veľký, chce sa zabaviť, zase nechce sa zabiť, tak čo by si mu odporúčil? Ja by som odporúčil auto, ktoré bude predsa len nenáročné na údržbu, čiže išiel by som radšej do mladšieho ročníka, než príliš prémiovej kategórie. Lebo tie autá prémiových značiek, ktoré sa dajú kúpiť za priateľné peniaze, a čím sú tie peniaze priateľnejšie, tým je to auto, ono nemusí byť, že v zlom stave. Ale na ňom začínajú postupne odchádzať veci, to je normálne, a pri tých prémiových značkách už aj tie náhrady veľa stoja, alebo zase tie náhrady veľa nevydržia. Čiže potom iba zarába a dáva peniaze na opravu, kdežto radšej môže si kúpiť menej frajerskejšie auto, ako som videl, že máš ty dole, hej, že niečo také akože jednoduchšie. A čo by som urobil prvé? Vždy mať na tom špičkové pneumatiky.
Lebo ty môžeš mať neviem akú nadúpanú káru, pôjdete sa niekde previesť, nedaj Bože dáky slalom, hej, niekde, a keď ty pôjdeš na ľahkom, neveľkom aute, nemusí mať veľký výkon, ale ty sa s ním vyjazdíš, namiesto servisovania jazdíš, máš tam dobré pneumatiky, lebo veľa je takých, že dá dokopy peniaze na tú vysnívanú prémiovku, ale potom už neostane, dá tam nejaké, ako my hovoríme ľudovo, košky, hej, alebo niečo také, ako lúpané jablko. Čiže počkaj, hovoríš akože hlavne nové pneumatiky, nie že nejaké ultra drahé, ale nech sú nové. Nech sú nové a čím samozrejme kvalitnejšie, tým lepšie, lebo tam trošku pri tých pneumatikách aj platí taká úmera, že tie prémiové značky pneumatik fakt ponúkajú kvalitu, čo sa týka jazdných vlastností, aj výdrže. Ale veľkosť kolies neriešime. Alebo riešime aj tu. Veľkosť kolies by som sa pridržal toho, čo je na to auto navrhnuté. Teraz neberme len kvôli tomu, aby si nemal akože problémy s STKčkou alebo tak, ale jednoducho na to auto to bolo navrhnuté a pre niečo to tam je spočítané. A to sa týka potom aj ETčka, napríklad aj podložiek. Ja viem, že teraz mnohí by akože sa naštvali, keď to poviem, ale keď raz tie podložky na to auto neboli navrhnuté. Vyzerá to lepšie, je to širšie, ale to ešte vôbec ti negarantuje, že to bude lepšie zatáčať, lebo ten efekt toho rozšírenia dobre môže byť nejaký v nejakých gramoch, milimetroch toho ťažiska, ale už máš ten bod otáčania osy klubu nápravy, máš ďalej od zvislého stredu pneumatiky a už to má inú geometriu. Čiže ja by som ostal pri tom, čo ten výrobca tam odporúčil. Dobre, keď sa ti páčia väčšie kolesa, že nie je 17, tak je 18, aj tak potom zistíš, že je lepšie mať to na 17, že ušetríš. Ale hlavne dobrú pneumatiku a mať to auto v poriadku. Že radšej nech je to auto novšie, aby som to zhrnul, dobre obuté, nemáš s ním starosti a môžeš sa voziť. Môžeš povedať nejaké konkrétne, alebo radšej nechceš menovať? To by u tých jazdeniek by to veľmi záviselo ako od typu. Ja viem, že sú populárne v regióne, držme sa regiónu, hej, tak čo je VW Group a 4 krúžky, to je fajn, aj keď na Horehroní teraz dosť išli BMW v posledných rokoch do módy jazdenky. Ale tie sú už drahšie zase na ten servis, ako si spomínal. To sú drahšie, to hovorím o týchto, čiže viem, že ten VW Group je populárny, dajme tomu Volkswagen, Škoda. Ja som mal v histórii napríklad Suzuki Swift Sport, kamaráde. To bolo auto, ktoré síce motor ako ventilátor, ale na ceste to úžasne sedelo. Maličké kolieska. Aj hlavne malé auto, akože ľahučké, alebo napríklad nejaké staršie auta kategórie GTI, hej, skrz rôzne značky. Napríklad zase dobrým vďačným bol aj Golf GTD, že to malo aj výkon, aj ti to veľa nezožerie. A áno, BMW jazdí super, ale musí byť to auto v top stave, aby si ho užil. Jasné, no a keďže sme Banskobystrické rádio, ty si to už trošku načrtol, preto sa ťa opýtam aj takúto otázku. Priviezol som si domov nové auto, kde ho môžem ísť poriadne otestovať, ktorú lokalitu, cestu by si mi odporučil tu v našom regióne. V rámci možností, ako super je Šturec, teraz je to jedna úžasná cesta, kde sa dá dobre si zajazdiť v rámci svojho jazdného pruhu, to znamená, že nebudeš to nejako extrémne strihať, nie sú tam veľké rýchlosti, to znamená, že môžeš aj to auto si trošku oprieť do zákruty a nejak nevyhodnocujem tam veľké riziko, lebo naozaj to nerozbiehaš nejak ilegálne. Mám rád cestu na Poniky. Tá je pekná, teraz je aj hodne akože vykosená, je úzka a tam zistíš, ako sú na tom nápravy, ako je na tom prúženie čepy, lebo predsa tá cesta je taká zaplataná, ale veľmi zaujímavá. Máme veľa akože krásnych ciest, ale možno keď tak akože povoziť sa zo zákruty do zákruty, tak takéto cesty a myslím, že na získavanie jazdeckých zručností sú dobré cesty s ostrými zákrutami. Lebo potom tie, čo sú také ako keby veľmi rýchle, tak sú tam obrovské riziká, to nie je správne
a hlavne na rovine pridá každý plyn, to vie hocikto, a najväčší majstri sveta v rally, či je to Sebastien Ogier alebo Sebastien Loeb, pochádzajú z Francúzska a z regiónov, kde sú kľukaté cesty. Sú to cesty také, kde možno ledva môže z 90, lebo sú vykrútené, ale oni sú vyjazdení z týchto regiónov. A vždy to tak bolo, že najlepší majstri volantu sú z kopcovitých regiónov plných zákrut. No alebo potom Fíni, ktorí majú veľa tých ciest v lesoch. Tak to my tu máme ako na ružiach ustlané, počúvaj. Úplne. No a ty si teda hovoril luxusné autá, hovoril si možno menej luxusné. A čo veterány? Pretože dnes sa riešia už aj veterány v takom štýle, že je to podľa teba dobrá investícia? Keď to dobre trafíš a dobre si kúpil, tak asi áno. No čo sa stalo so Škodovkami? My sme chceli svojho času, napríklad tú prvú Škodu 100 ešte, čo sme mali doma, tak nejak to vtedy ostalo, my sme mali veľa práce s rodinou a tak ďalej, testoval som nové autá, vonku to trošku hnilo, tak sme to niekomu podarovali. A teraz si bijem hlavu, lebo to bola obrovská škoda, tej Škodovky. Doslova. Áno. Lebo potom, keď sme išli niečo natáčať pre Škodovku, ja hovorím tak, a do takého projektu by sme mohli kúpiť nejakú Škodu 100. Som išiel na internet, hľadám, nič. Potom za 5 000 €, také akože poloschopné, že 5 000, prosím. Čiže tie Škodovky sa vyšvihli. Kto má staršie auto, a dajme tomu na tie Škodovky hodne dielov, môže si to cipkať pre mladých chalanov, je to parádna vec. Mne je ľúto, že nemám možno na to čas. Hej, akože dobre, takého 30-ročného favorita som nechal synovi a myslím si, že je to také ušľachtilé aj držať tú automobilovú históriu, zvlášť ak je to súčasť možno tej našej československej histórie, ale sú pekné aj zahraničné autá. Mne osobne sa páči tá éra youngtimerov, to znamená aut môjho detstva. A myslím si, že už aj tvoja generácia má nejaké autá, ktoré boli pre mňa nové, ale vy ste boli vtedy malí a už tie autá postupne stárnu. Ale zdá sa, že ako stará dobrá Škodovka tie človeče aj celkom dobrá investícia. Počuj, ja som prekvapený, lebo moja generácia už začínajú na autách s automatickou prevodovkou. Čo je teda akože pre teba asi dosť nevídané v tej dobe, kedy si ty vyrastal hlavne tu, kde tie automatické prevodovky nie sú úplne bežná vec. Mne sa manželka smiala, lebo keď sme sa spoznali, tak ona už predtým bola v Amerike a tam jazdili len na automatoch. A ja ako správny horehronec, však odchovaný na manuálnej prevodovke, ja som, že to neexistuje automat, to je najväčšia hlúposť na svete a tak. A je pravda, ale aj to, že vtedy bolo automatov menej a naozaj boli také, že ty sa rozbiehal, že kým to akože preradilo a tak ďalej. A potom automatické prevodovky aj v Európe akože napredovali a hlavne parádne fungujú. Takže už je to celkom prirodzené. Za mňa, nie som ortodoxný vyznávač manuálu, možno v ultrašportovom aute áno, alebo keď nie sú financie na kúpu automatu určite. A možno by som bol zástancom toho, aby si mladí robili vodičák na manuále, aby to trošku pochopili, aby nejak nacítili to auto, ale zároveň si myslím, že pre mnohých, čo nie sú autičkári, môže byť ten automat bezpečnejším riešením na cesty, aj pohodlnejším a tak ďalej. Čiže mám rád preto užitie si automat a myslím si, že mu patrí budúcnosť a tak to má byť, ale manuál možno pre ten začiatok je dobrý a dobrý je aj pre tú vášeň. A Rasto robí už niekoľko rokov vysokokvalitné videá o autách, kde ich podrobí nielen základným testom, ale často tiež skúškou života a smrti. Môžem to tak povedať, videl som niektoré z nich, takže naozaj to tak robíte. A tak snažíme sa, aby to auto sme vedeli vrátiť. Aj keď už bolo auto, ktoré, dajme tomu, si glglo vody a tým pádom nepokračoval. To bol taký akože nechcený extrém. Vždy sa snažíme áno, úplne, že na hranicu, čo dokáže, ale mám úctu k tomu autu a snažím sa, aby sa mu nič nestalo. Mňa sa kamarát inakšie opýtal, jeho veľmi zaujímalo, že či ste už mali niekedy problém, keď ste vrátili to auto, že chlapi to, ako ste nám ho doniesli naspäť, veď to čo ideme robiť? Stala sa vám niekedy takáto situácia, akože tvojmu tímu? Ako v histórii už bolo, že sa niečo stalo,
dajme tomu nejaký disk. Skôr bolo také, že bolo auto v ťažkom teréne, bolo špinavé, znečistené a bol z toho problém, konkrétne to bolo Mini. Ja som veľmi dlho vybavoval, aby sme mohli ísť, vtedy prišiel nový Mini Countryman a to bola taká zmena, že Mini už neexistuje len ako ten malý Cooper, ale ako auto crossover, niečo také väčšie. A vtedy stávali cestu R1 medzi Nitrou a Zlatými Moravcami na tých úsekoch a my sme vybavili, že vlastne ideme akože na to stavenisko, že s tým autom sa tam bude dať. A bola tam taká hlina, ktorá hodne lepí a ešte keď stvrdne, tak môžeš vlastne si hrnčiarske výrobky z toho robiť. Asi také niečo to bolo. Bolo tam hlbšie blato a tak ďalej, no a potom to na tom aute zaschlo a mali sme z toho trošku také akože, no nebolo to úplne ideálne, takže niečo také sa stalo, ale myslím, že čím som starší, tak už tak viem vychytať tieto veci, že aby to nebolo tak, ale zase keď som napríklad testoval Grenadier Offroad, auto, ktoré v podstate takou novinkou, veľmi zvláštna kombinácia do týchto čias, tak som mal dovolené, nehovorím, že hodiť ho na strechu, ale ukázať fakt, akože na hranu, čo to auto dokáže. A to bol výborný pocit. A keď toto hovoríš, počuj, ty si fanúšik Top Gearu? Mám ho v úcte, ale nevyrastal som na Top Geare v pravom zmysle slova. Uznávam, že to bola topka svetová show. A keď mi niekto povedal, že vy ste taký slovenský Top Gear, alebo sa o to snažíte, hovorím, ani nie, ale nejak to tak akože prirodzene niekedy vyplynulo, že aj teraz sme možno traja moderátori. Jediné, prečo možno sa nepovažujem za Top Gear Ultras, je, že ja ako jazdec som chcel viac, čo sa týka toho auta, že bolo tam veľa efektov. Že už som vedel, že tento šmik skončil hodinami, ale ono to bolo tak nastrihané, ako keby ja som tam potreboval niečo také uveriteľnejšie, také reálnejšie, nepríliš scenárované, ale potom som si prečítal aj knihu o tom, ako fungoval Top Gear a viem, že veľa tých vecí tam aj takých bolo. Čiže ja som niektoré tie výpravné videá miloval, ale keď už tam bolo veľa takej prekáračky scenáru, alebo keď napríklad Jeremy Clarkson, myslím, že testoval, vtedy to bolo Renault Twingo RS, tak ja som videl, že za tým volantom, že to je tam trošku fejkové. A to ma tak ako keby štvalo. Čiže výpravnosť áno, faktickosť moc nie. Áno, ale zase jednoznačnosť vyjadrovania a tá trefnosť častokrát. To áno, len už keď sa to trošku tak pritiahlo za vlasy, tak vlastne bola to show a tým pádom to bolo mega, takže úplná, že poklona až po samú zem. Jasné, a pri ktorom videu si ty mal najväčšiu srandu? Oni boli srandisti z tých všetkých, čo máš ty. Ale nemusí to byť ani video, celkovo, akože, pričom si mal ty, kedy v tvojej branži, čo sa venuješ autám, najväčšiu srandu? Akože, že som si to užil. No, tak, že si to nečakal, že si to doslova ani nečakal, že ako veľmi si to užiješ. Raz keď Čulko testoval Mercedes, 2 Mercedesy sme testovali a on do nejakého rádia písal nejakú SMS-ku a čakal, že mu zavolajú a ja som dokonca našiel si takú babu v hlave, ktorá má taký mikrofonický hlas a sme mu dali... som mi dal číslo, že aby mu zavolala akože z toho rádia, že vyhral x 1000 eur a na chvíľku to tam bolo a potom sme sa akože na tom smiali. Čiže takto často vzniknú zaujímavé situácie a okrem toho stresu a všetkého sa snažíme vždy to poňať aj zábavne, sa smejeme. Ale rozmýšľam, že kde bolo také, keď sme točili Vianočný špeciál teraz, to sú tie špeciálne videá a išli sme s autami za 500 eur tu cez kopce v zime a už potom, keď nám to akože nešlo, potom jednému treba ísť na vecko, vieš, také v hore v lese. Jasné. Akože asi pri tom špeciáli sme sa tak najviac zabavili. No a potom, keď som utopil Nivu, že chápal som ten fakt, že sa stal trošku prúser, nečakaný, ale tá situácia, ktorá nastala potom, že ako Mivašo hovorí, môžeš, poď, ako potom sme sa zabavili neskutočne.
Ty si v inom rozhovore spomenul, že dnes už pre teba není ani tak dôležitá kvalita toho videa, ale skôr zastihnúť ten správny moment, ten autentický moment, tú danú situáciu. Že vedel by si mi toto trošku rozvinúť, lebo ja mám pocit, že to je akože naozaj, že celý ten svet smeruje týmto štýlom, že zachytí čo najviac tých reálnych momentov, aspoň teda čo sa deje na sociálnych sieťach mimo televízie. Čiže možno, že dá sa povedať, že predtým si chcel byť taký televíznejší a teraz chceš byť práve taký, že zachytí tie reálne momenty. Hľadám medzi tým nejaký prienik, lebo nechcem zastať niekde ako nemecké televízie. Snažil som sa vždy napredovať, preto ich spomínam, že oni možno dodnes ešte na autosalóny sú schopní nosiť veľkú kameru na pleci, dajú si ju alebo na plece, alebo na statív, potom tam ešte príde takýto klasický mikrofón, všetko stojí, je to také nažehlené, nasvietené, úroveň zvuku je doladená, biela, všetko, ale vlastne je to také akože statické, umelé. Ono, v tých začiatkoch bola pre mňa výzva dostať video na internet. A bola taká snaha, že kúpiť si čo najlepšiu kamerku, alebo potom foťák, má tam nejakú hĺbku ostrosti, ako keby na internet dať pekný záber, lebo aj v počiatkoch YouTube boli na internete častokrát také roztvorčekované zábery, vlastne o toto nám šlo. A dron a neviem čo, a trošku tak akože cukrovať tie zábery, urobiť tam to také, aby tam bol ten obráz a tie hĺbky a tak ďalej. Ale potom prišli aj telefóny, na ktoré sa dá točiť. Vlastne je to ten vývoj, ktorý si spomenul. A teraz hľadám niečo medzi tým, nejaké predsa umenie obrazu, ale zachytiť tú emóciu, zachytiť ten moment, lebo toho je okolo nás veľmi veľa. Už jedine, čím to urobiť, že aby to bolo nefejkové, aby to nebolo umelé, dajme tomu aj nejaký vtip, je najlepšie, keď vznikne. Nie, že teraz ja urobím nejaký vtip, že to tak akože nahrám, to nie. A áno, naozaj, že teraz sme si tak aj hovorili minule, že ty vole, ale už nerobíme také úplne aj klasických toľko staťákov, takých záberov. Už zriedkavo používame tú kolajnicu, lebo pamätám si, snažil som sa kameru na nejakých kolečkách po doske posúvať, aby bol ten akože taký slide. Potom som si kúpil prvú takú koľajnicu, nebola motorizovaná, potom už máme teraz aj takú, že ti ešte robí aj uhol kamery a tak, ale dneska už, keď sa pozrieš do telky, všade sa všetko hýbe, všade už ten obraz nie je výnimočný. Ja som zostrojil asi 10 Jimmy Jibov, tých takých ramien na kameru, v amatérských podmienkach. Jeden sme dokonca nosili na autosalón, tí chlapci ma dodnes preklínajú, lebo malo to pár kilo. Ono to rameno malo nejaké 2 metre, ale vtedy ešte neboli gimbaly. Vtedy si nemal také stabilizátory. A ja som chcel, že, ja neviem, pôjdeme, moderátor je na autosalóne pri aute, až tá kamera sa takto pohne, vieš, alebo sa pohne správa doľava a získame tam nejaký pohyb. A potom som si objednal prvý Steadicam na Slovensku, ten taký, akoby Ronimi a takéto, tak to som mal a išli sme na autosalón, s tým sme sa tešili, že vlastne už robíš takú jazdu rukami. No dnes už ti na to pomaly stačí mobil, akože. Ale je to o to náročnejšie, že vyniknúť možno, nie? Vyniknúť, urobiť tú vec, dať tomu nápad, skúsiť urobiť niečo na jeden záber a všetko sa okolo nás hýbe toho obrazu, tak vidíš, čo je len na telefóne toho. No. A ty si inak mal takú zaujímavú cestu. Ty si išiel od audia k textu a potom k videu, ak sa nemýlim, je to tak? A čo bude teraz? Akože, čo za 10 rokov? Alebo kam smeruješ teraz? Lebo čo, ostaneš už pri tom videu? Alebo sám si teraz trošku nad tým lámeš hlavu, že čo teraz? Alebo toto je tá cesta, čo spomína, že za chvíľku už iba na ten mobil? Dávam si otázku, čo bude ďalej. Neviem presne na to odpovedať, lebo keď som mal to audio, tak som túžil k tomu pripojiť nejaký obraz, fotku a možno text, to sa mi splnilo a išiel som na web a na webe som spojil zvuk s obrazom, alebo dobre bolo video. Potom bolo to video, že vlastne má byť pod mojou réžiou, že to bude nejaké moje médium, alebo naše. A ja si myslím, že budúcnosť bude v aj ľudskom kontakte a že to video bude možno niekde upratané ako nejaký program, ako to, o čo sa snažím z Garáž TV, že
tu bude tvoja televízia, do ktorej si ty pôjdeš pozrieš si nás, že tu budeš spolu s nami v tom svete, že budeme fungovať na jednej vlne. Taká kombinácia sociálnej siete a YouTube, že to bude tá Garáž TV, ale asi sa vrátime k nejakému asi aj stretávaniu, k nejakému čiže fyzický kontakt, nehovoríš o virtuálnej realite alebo niečo nie také fyzické. Nie, o virtuálnej realite, skôr tak, že stredko, lenže aj toho je dnes veľmi veľa tých víkendov, čo sa všetko deje. No, deje sa toho veľa, že? Naozaj sa deje toho veľa a ja to tak hovorím, že človek dnes nie, že musí získavať viac, ale musí sa naučiť filtrovať a povedať nie. Áno. Čo má zmysel, čo nemá zmysel. Naša hlava bude teraz veľmi skúšaná, už aj je, aby si vedela vybrať veci, aby to vedela vyfiltrovať. My sme boli v podobnom, naša generácia, keď sa zmenil režim, a potom prišla tá éra, a to platilo aj v autách, že zrazu sa toto všetko objavilo. My sme predsa len deti komunizmu a boli sme nejak v tom vychovávaní. Ale s čím sme mali trošku akože problém, napríklad tovar, my sme po toľkých veciach túžili. Že zrazu to sem prišlo a už možno aj moje deti už tak akože nemajú potrebu možno všetko mať, alebo tak akože, alebo napríklad aj tie autá, dnešní mladí, niektorí pojem vlakom. Pre nás bola auto modla, a čo by som urobil preto, aby som sa k tomu dostal. Napríklad ja som robil tie akože v médiách, len aby som sa k tým autám dostal, lebo nemal som iné šance, nebol som z takého prostredia, kde by boli peniaze. Čiže išiel som touto cestou, len aby som sa k tomu autu dostal. No a potom bolo to, že som zdieľal nejaké tie veci. Naozaj bude to náročné na hlavu. To, čo nás čaká, tá hlava si bude musieť vybrať. A zamýšľal som sa aj nad umelou inteligenciou v tom zmysle, že ako nás ona môže ohroziť, konkurovať nám. No ona môže konkurovať aj možno tomu jednoduchšiemu obsahu, vytváraniu niečoho, ale ja si myslím, že čím to bude autentickejšie, čím to bude osobnejšie, hĺbšie alebo vážnejšie, zlé slovo, tak týmto ešte môže prežiť. Ale neviem fakt, či budeme sa holograficky premietať do budúca, neviem. Čo ťa najviac vytáča na okolitých vodičoch v premávke, ak by si mal vypichnúť jednu jedinú vec? Jedna jediná vec je, aby som to naozaj povedal, že jednoznačne, bezempatickosť alebo nevšímavosť, že nemáš empatiu k tomu okolo. A z toho už pramení všetko ostatné. Že nevnímaš toho, kto ide okolo teba na ceste. Lebo raz som mal tú česť šoferovať uprostred Istanbulu v špičke a ja som si uvedomil, že tá premávka je tam strašná. Ale ono by sa to zaseklo, ono by to celé skolabovalo, keby tí ľudia nevnímali seba. Oni stále trúbia, ale sú v tom kontakte, stále sa vnímajú. My sme sa u nás naučili jazdiť, že toto som ja, toto je moja hlavná cesta, iné ma nezaujíma. Nezaujíma ma to, že tak ako ja môžem, tak aj niekto iný môže urobiť omyl. Môže si nevšimnúť, za nejaké okolnosti mi tam vojde a myslím si, že tá nevšímavosť k druhým je koreňom už potom akýchkoľvek tých iných kolízií. A tým pádom, že keď čumím do mobilu, tak sa tiež nevšímam. Takže by si mohol aj tak skonštatovať, že na Slovensku je dosť tých egoistických vodičov, ktorí nevšímajú si tak veľmi svoje okolie, ako by mohli. Áno, a nevšímajú si to, čo sa deje. A ty si bol aj v zahraničí, tak povedz, no všimol si, že je to tam iné? Že napríklad na prechodoch ľudia viacej zastavujú, alebo že naozaj sú trošku ohľaduplnejší, alebo závisí, že kde a kde? Závisí to od krajiny, samozrejme Balkán je divoký, alebo nepobehal som celý svet, samozrejme, ale čo ma inšpirovalo v Amerike, že je tam všetko jednoznačné, úplne, že veľmi jednoduché. My sme preznačkovaný, tu je značiek toľko, že ty nevieš, čo máš venovať pozornosť, keď už nemáme billboardy, alebo máme ešte aj billboardy a značky, ty nevieš. Čiže niekedy by nám pomohlo niečo jednoduchšie, aby dopravné značenie bolo naozaj tam, kde má byť, alebo že, ja neviem, skončia nejaké práce a tá 30-ka je tam ešte týždeň a potom my to prestávame ignorovať. Keď máš veľa značiek, tak prestaneš si to možno trošku všímať. A druhá vec je aj tá, že autá sa čoraz ľahšie ovládajú, ľahšie sa s nimi jazdí a to má aj za následok to, že hľadáme nejaké možnosti, ako sa tam rozptýliť. Už to skoro ide samo.
takže prestáva sa vnímať tá doprava vôkol a to, že nie si empatický k okoliu, že si ho nevšímaš, čo robí, to pramenie z toho, že pozeráš niekde inde a toto je ako, to musím aj seba pokarhať. Tým, že som jazdil rally alebo robím rôzne kúsky na tých autách, tak už aby mňa to vybudilo, že tak akože nejak sa venujem tomu riadeniu, tak buď by som musel ísť strašne rýchlo, alebo chcel by som niečo prejsť driftom, šmikom, vtedy sa ja dostanem do toho stavu, že to vnímam. Ale samozrejme, snažím sa sústrediť, ale pípne to, pozrieš na to. A už si hovorím umelo, že naozaj to hodím do skrinky, ten telefón, alebo ja som veľmi veľa na cestách, veľmi veľa jazdím. A teraz mi ľudia povedia, tebe sa nedá dovolať, ty nedvíháš, ty neodpovedáš, no tak potom som buď v strižni, že strihám videá a tam ja, ak mám urobiť 5-minútový hovor, tak u mňa v strižni je to pol hodina, lebo kým sa potom do toho dostanem, kým začnem pracovať a na cestách tiež tak buď šoferujem, alebo vybavujem. No je to komplikované dnes, ale asi stačí mať oči otvorené a pozerať vôkol. Poriadne pozerať vôkol a bude to fajn. Že ja inak takto robím už aj v zahraničí, že odložím telefón a idem podľa značiek. Sme tak naučení na tú navigáciu pozerať, že už fakt, že ani nevieme, že pomaly čo sú tie značky, ale na Slovensku fakt, že tie rýchlosti, tak to ja tu nedávam. Koľko sa tu môže ísť, už som za tou obcou, lebo niekedy ich je fakt také množstvo, že sa v tom úplne stratím. A ja to vidím v tých nových autách, ktoré majú snímanie dopravných značiek, že to tam stále pípa. A sa mi stalo, že v zahraničí mi to nejak tak akože nevyrušovalo ma to. Ale mám pocit, že u nás je to fakt... Ja len keď chodím z Banskej Bystrice do Uľanky, tak tých zmien rýchlosti je akože brutálne veľa. Áno. Potom ešte príde nejaké dopravné obmedzenie, tak to je taktiež zase nejaký ďalší nový vnem. Tak naozaj to cítim, že je toho veľa. No a tak uvidíme, kde sa to bude uberať. Myslím, že bezpečnostné systémy to iba nevyriešia, že vždy ostane prvoradý vodič a tá všímavosť bude musieť byť. No. Je nás veľa na ceste. Aj to je vec, že naozaj veľa tých dopravných prostriedkov, ale veľa ich je aj v soule a pomestia sa. Počuj, a ešte sa vrátim teda, my sme z Banskej Bystrice a tu v Banskej Bystrici. Manuál alebo automat? Vzhľadom na to, že vieš, koľko je tu tých kopcov, poznáš niekedy, že tie zápchy, keď sa máš rozbiehať v kuse do kopca, že čo by si na to povedal? Automatik, lebo tu keď jazdíš cez Kačicu, cez všetky tie kopce, aj ten automat, on neurobí to, čo by nemal urobiť, lebo ty keď niekedy zle zaradíš a tak ďalej, alebo veľa ľudí, lebo naozaj šoferujú tu ľudia, ktorí sa chcú tým autom prepraviť. Oni neriešia, čo sa tam deje pod kapotou a tak ďalej a pre nich je lepší automat a je to lepšie na pohýnanie, potom je možno menej ľudí nervóznych a tak. A tu sa to raz, dva, jedno, druhé, tretie auto zastaví pri odbočke tuto na Komenského a už sa to chlpí. A stále sa hovorí o tom, že automat má väčšiu spotrebu. Je to tak aj dnes pri moderných autách? Už nie. Zásadne nie. A ako to je, ešte toto sme sa tu bavili aj poza kamerou alebo poza mikrofóny, že ako to je v Amerike? Tam už majú 50 rokov, možno, že si hovoril, že od druhej svetovej tam majú automaty a toto mňa vždy zaujímalo, že to ako tie prvé automaty vyzerali, lebo dnes automat znamená počítač, ktorý s tebou riadi auto a tam to bolo ako spravené? Tak prvé automaty boli jednoduché. Ja si myslím, že tým, že v Amerike, ja si to tak myslím, to je také moje vnímanie, že tam bolo veľmi veľa ľudí, národnosti, všetkého a aj tá doprava musela byť zvládnutelnejšia. Mali obrovské motory, tak aj tie prvé straty v tých hydromeničoch, ktoré mali obrovské straty toho výkonu, ktorý máš v motore a potom to, čo ide na kolesa, ale ten obrovský motor to dotiahol. Čiže to, že boli trojstupňové automaty, bolo úplne easy. Neviem presne, ako to dokázalo s minimum elektroniky len s takouto primitívnou fungovať, ale to fungovalo. A vďaka motoršportu, v podstate za všetky objavy vďačíme motoršportu, došlo aj k rozvoju automatických prevodoviek. To si málo kto uvedomuje. Napríklad Porsche koncom 80. rokov nasadilo do Le Mans dvojspojkovú prevodovku DSG, už dnešnú, a
nemohla ísť iba preto do sériovej výroby hneď, lebo v daných časoch neexistoval počítač, ktorý by si umiestnil do auta, aby to vedel spočítať. Lebo do toho pretekárskeho auta, keď to dali, tak on mal len jedno kritérium, ten počítač. Maximálny výkon. Stále maximálne otáčky, bum, a ideme s ďalším prevodovým stupňom a tak to striedalo na tých dvoch hriadeloch. Ale ty do auta, ktoré bude v bežnej premávke, ono musí fungovať pri mínus, pri plus a tie jazdné situácie sú rôzne. Nie je tam profi šofér. Čiže tam bolo vtedy v tom Porsche len jedno kritérium a teraz potrebovali urobiť počítač, ktorý to zvládne v bežnom aute. A údajne, keby to mal v tých 80 rokoch urobiť počítač, tak by bol taký, že sa nevmestí do auta. No, OK, počuj, a ty si spomenul tie filmy, ty ako chodíš pravidelne na takéto pretekárske filmy, teraz bol o Ferrari, všetko to vnímaš, navnímaš, čo na to hovoríš? Snažím sa, aj keď nemám takú tabuľku, že by som videl všetky filmy, videl som aj Le Mans, aj Rivalov, aj Ford versus Ferrari, ale akože ja to tak vnímam ako kinematografický počin, dozviem sa tam niečo. Aj ty sa niečo dozvieš. Áno, jasné. Ja práve, že ja som ti strašne tupý. Ja nie som chodiaca encyklopédia, ja tak skôr emocionálne vnímam svet, takže vždy sa tam aj pre mňa objavia nové veci. Skôr ma zaujíma ten charakter, to rozmýšľanie ľudí a čo sa týka toho jazdenia, tak vždy je to trošku filmové. Takže ja musím dať mozog na policu, lebo ako keď som aj trochu pretekal a tak ďalej, tak ja vidím, čo je reálne a čo nie. Príďte sa ku mne pozrieť, keď chcete vidieť, ako to je naozaj s autami a na filmy choďte, že ako to je s tými ľuďmi, ktorí sedia. To boli príbehy. Prejdime teraz na mačku vo vreci. Elektromobilita. Bez toho, aby som sa na niečo ďalšie opýtal, ako ju vnímaš dnes? Tak ju vnímam ako pred pár rokmi. Viem, že spoločnosť chce odpoveď čierne alebo biele. Ale vždy je to niekde uprostred a mám pocit, že mi moje vnímanie sveta a názor na elektromobilitu vyšlo. A teraz sa to ukázalo, keď prišli tie prvé odhady, také tie, povedzme tomu, strašiaky, že bum, rok 2035, tak to bude. A teraz tá polarizácia ohromná. Aj toto tu mám, takže... Áno, väčšia ako elektrika a ja si hovorím, že kľud, bude to ako s tou polievkou, ktorá sa varí horúca, ale nie je sa taká horúca. Nebude to tak. To ešte vôbec tie dátumy nič neznamenajú a tým pádom treba to vnímať otvorene a ukázalo sa, že to pritiahnutie za vlasy tej problematiky je blbé. Na druhej strane, jazdil som na veľa elektromobiloch, ak to tak spočítam, mám možno 150 000 kilometrov odjazdených na elektrických autách. Jazda na elektromobile je úžasná. Po praktickej stránke. Práve pre ľudí, ktorí sa potrebujú premiestňovať. Sadneš plug and play. Máš v páži celé zohrievanie nejakého motora. Je to veľmi automatizované vozenie. Je príjemné. Okamžite dostupný výkon. Čo sa mi nepáči, že je to zbytočne veľká téma a nie je reálne to urobiť tak ten presun, že asi by tam malo byť viac slobody. A druhá vec, ktorá sa mi nepáči, ale je logická, že elektromobilita sa presunula do tej luxusnejšej časti alebo do tých vyšších financií. Že zatiaľ, ja si myslím, že mesto alebo v prímeskej doprave by mali jazdiť také tie malé kabinkové elektrické lanovky. Jednoduché, lacné, nemusia mať extra dojazd. Také pre tú individuálnu mobilitu. Ale chápem, že muselo sa ísť do luxusu, aby sa tá technológia zaplatila. Ale nemyslím si, že to bude až také horúce. Dokonca mám informácie, a to si tak nejak myslím, že to bude. Vďaka elektromobilite, vďaka veľká za to, že sa trošku urýchlil vývoj syntetických palív, ktoré by na konci dňa vraj mali byť cenou o tých niekoľko rokov približne, kde sú tieto fosílne, lebo na svete máme 2 miliardy spaľovacích aut. Tie 2 miliardy aut sa nedajú úplne vypnúť, musia sa aj niečím krmiť, budú sa hľadať zdroje,
energia je to, čo náš život sprevádza, tá energia je všade. Či je tá, ktorú potrebuješ do žalúdka, či tá, ktorú potrebuješ na spláchnutie toalety. Všade tú energiu, takže bude to o energii, o hraní sa s ňou a elektromobilita bude asi nejaká časť toho. Koniec koncov je pravda, že aj tú elektriku si viem niekto niekde doma vyrobiť. Už si môžeš nabiť auto. Ja poznám ľudí a môžem spomenúť pána Kyselu. To je pán, ktorý je o niečo starší odo mňa. A je to vymyselník, ktorý má dom, ktorý je už skoro 90% sebestačný. Ale takýchto šikovných inžinierov, ľudí, ty nemáš tu v každom dome. Čiže má to nejakú časť. Celá Sasova nebude nabíjať. Jednoducho tých lámb je tam málo. Ale možno aj nejaká zdieľaná mobilita do budúcna. Žijeme v časoch, kedy sa to formuje a možno, aby sme to nejak skepticky nezobrali, my sme najšťastnejšia generácia. My sme zažili vrchol spaľovacích motorov. To, čo sa 100 rokov piplalo, my sme zažili ten vrchol. Možno zažijeme aj nejaký epilóg. Zároveň zažívame začiatok elektrickej éry niečoho. To sa krásne pospája. A úplne na záver tohto monológu, prepáč, iba normálne ružové okuliare si treba založiť. Lebo ono to nejako bude a je úplne škoda, bolo by zlé si na tomto robiť zlú krv. Kto chce starú motorku, nech si kúpi a kto chce elektro, nech si tiež kúpi. Počuj, ja ťa teraz tak idem vyšťaviť, lebo ty hovoríš, že ružové okuliare, ale v Česku si napríklad dávajú dosť akože čierne okuliare, povedzme to takto. Opačne tam majú stranu, neviem, či to sleduješ, motoristé, ktorí dokonca aj boli celkom úspešní v eurovoľbách na čele s jedným individuálnym človekom. Ani asi vieš koho, my si nemusím ho menovať. Ty akože hovoríš, že si aj hovoril v niektorých iných rozhovoroch, že si ani nečakal, že auta budú také populárne aj takto u veľa ľudí. A vidíš to, a teraz ešte takou témou stali elektroauta už aj do politiky dokonca, že zašli. Pozri, ja by som to povedal tak. Keď si to dám 2+2, viem, o čom hovoríš, špeciálne to nesledujem, ale dostali sme sa do politiky, už je v tom politika. Ja aj akože chápem, ale myslím si, že praktická stránka, výskumníci, veda a niečo vznešenejšie pochopí, ako s tou elektromobilitou a myslím si, že všetko to ostatné, akože a práve to niečo, čo je vzdelané, vznešené, dokáže pribrzdiť aj tie neideálne, nie dobré veci, ktoré sa v tej únii schválili. To je logické, ja beriem, nebolo všetko dobré, ale tiež si myslím, že je to istá forma trošku také extrémizmu. Je to presne ten druhý pól voči tomu. A na čo? Ako príde mi to zbytočné. Ale nečakal by si to. Nebol by si čakal, že ešte aj v autách sa vyskytne takýto extrémizmus. Je to súčasť asi tohto sveta, ktorý žijeme, že ešte aj v tomto, ale pre mne stačilo, že ak človek, ktorý v tom figuruje, povie, že najnebezpečnejší je vodič Dacie, ktorý predbieha na diaľnici, keď ja idem 300. Sorry. Akože a reprezentuje to istú časť arogancie. Keby boli všetci takí, by som povedal, že napríklad ako vodiči nejakých aut, vieš, ako sa to hovorí, že tí nepoužívajú smerovky, tí toto, že trošku to charakterizuje tých ľudí, áno, ale mne sú sympatickejší tí ľudia, ktorí majú Dacie po celom svete, lebo sú oveľa otvorenejší, oveľa menej náročný a svet oveľa menej arogantný. Takže áno. Čo ja mám takých super kamošov, čo majú Dacie, akože to sú takí super ľudia. Ona aj tá značka vyšla v nejakej tej spokojnosti klientov strašne vysoko, lebo oni nemajú veľké očakávania, zbytočné oči, a vlastne je tam tá mobilita prioritou, tá jednoduchá a ono ťažko sa nám od toho odvyká, ja viem, ale zvlášť v tomto východnom bloku my sme prežili to, že naše ego dostalo tú živnú pôdu. A to hovoríme o sebe, výkonné, veľké, vieš. Ale mal som to šťastie, že ja som vracal Audi A8.
testovacie niekedy v tých počiatkoch. A takto som išiel ruka, lakeť, vieš, tam pri okne, hej. Vrátil som tú testovačku. Som tak akože pozeral, vieš, že vedľa mňa išla električka v Bratislave. Vieš. Tak ako bolo mi príjemné viesť sa na tom luxusnom aute. Takto som od neho vrátil kľúče, podpísal protokol o vrátení a tak som si kúpil lístok a išiel som v MHDčke s tými ľuďmi a vtedy som si uvedomil, vieš, že rovnako jazdím na lacných autách. Vyskúšal som si tie najlepšie autá na svete, ale čím som toho viac vyskúšal, čím som sa viac dostal k tým zážitkom, tak si hovorím, áno a čo? Ja mám radosť, keď sa na čomkoľvek preveziem a je to tu pre nás, je to motor vývoja a beriem a som aj nadšený z nejakej mašiny, ale živý tým ego nemá asi zmysel. Tak teraz poďme čisto do praktickej úrovne. Tesla. Áno, nie, dnes. A čisto keď nie on kvôli tomu, čo sa deje všetko a tak, ale aj kvôli tej kvalite, keď si tam nasadneš, lebo napríklad ja s tým moc akože dobré skúsenosti nemám. Ja som sa viezol už niekoľkokrát akože v tej Tesla a teda pohodlne sa tam veľmi nesedí. Nemal som doma Teslu, aj keď minulo som už mal pokušenie, že predám Toyota, len mi je ľúto, lebo mám výnimočné auto a že kúpim si Teslu, aby som bol zvedavý na to. Poznám majiteľov, čo majú tisíce kilometrov a sú spokojní. Vieš, Tesla je životný štýl, Tesla je počítač. A v zmysle automobilovom ona nie je úplne autom, lebo keď niekto 100 rokov vyrábal autá, tesnenia dverí, teraz myslím na takéto tesnenia dverí, presne, áno. To je zmáknuté. Ale Tesla ukázala, že bacha, pri dnešnej úrovni technológií a nebudeme sa odbavovať na niečom, v tej mobilite je ona akože vážna. A takto, keby som mal nejaký voľný peniaz, tak si ho kúpim. No a teraz ty si spomenul Slovensko 2035, tak poďme, že na ulice. Že podľa teba, čo bude jazdiť v roku 2035 na ulice? Že stále Octavie? Alebo v menšom množstve? Akože fakt, že konkrétne. Čo myslíš, že čo tu bude jazdiť? Sme v BBFM, tak popod toto okno pôjde MHDčka, bude jazdiť častejšie, bude na CNG stále, si myslím. V roku 2035 pevne verím, že do Bratislavy bude mať lepšie možnosti jazdiť rýchlym vlakom. Nie rýchlo vlakom, to asi nie, ale aspoň nejakým takým konečne parádnym ICčkom, ktoré nebudú prepájať vo Zvolenie. A čo sa týka aut na uliciach, jednotková TDI strieborná tu bude, ale bude väčšou raritou. Nebude veľa elektromobilov až tak strašne, myslím si. Felicia bude už vzácny kúsok, veterán, podľa teba? Áno, hej? Už nebudú. Ani favority budú čisto veteráni, iba a dokonca si myslím... Čiže už zabudneme kompletne na tú Škodovku pred Volkswagenom. Áno. A bude tu jazdiť veľa hybridných aut. Tých takých klasických hybridov, myslím si, že Toyoty. A vieš, čo bude? Povedz. Budú behať medvede po uliciach Bystrice. Myslím si. OK. A počúvaj, a teraz to zakončíme úplne, že najväčšou srandou nakoniec. Mám tu vypadávačku a značky aut. Od srdca povieš, dám ti 2, povieš a ideme ďalej. Hej, čisto zo dnešného, že žiadne, že... Akože mám povedať, že áno, nie, alebo... Nie, poviem ti 2 a ty vyberieš jednu. A nemusíš k tomu nič viacej hovoriť, ak nechceš. Dobre, čisto jasné. Na základe tvojho pocitu teraz. Fiat alebo Kia? Fiat. Fiat alebo Toyota? Toyota. Toyota alebo Mazda? Toyota. Toyota alebo Volkswagen? Toyota. Toyota alebo Ford? Toyota. Toyota alebo Mini Cooper? Toyota. Toyota alebo Opel? Toyota. Toyota alebo Suzuki? Toyota. Toyota alebo Nissan? Toyota. Toyota alebo BMW? BMW. BMW alebo Honda? BMW.
No, tak to bolo tesné. Už to vyzeralo, že to Toyota vyhra. Inakšie to ja chcem, aby bolo moje druhé auto, ale nakoniec teda BMW. A to bol nadšenec aut a dlhoročný automobilový novinár Rasťo Chvala. Ďakujem veľmi pekne, že si dnes prišiel. Ďakujem za pozvanie. Som síce rodák z Beňuša, ale srdcom veľký Bystričan a som rád, že som mohol byť s vami.